Drahí bratia a sestry, dnešná téma, alebo o čom by mala byť nejak takto tematická kázeň alebo katechéza, je prežívanie radosti v rodine. No a tu si môžeme povedať, no však k tomu nejako veľa hovoriť, možno aj netreba. Veď to zažívame a prežívame vo svojich rodinách, tak prečo potom rozprávať o radosti v rodinách? Alebo z inej strany, nejaká iná rodina si môže povedať, no radosť v mojej rodine, tak to je niečo na mile vzdialené. Bolo to možno, že niekedy, ale v danej chvíli radosť už neprežívam. Aj veľa takýchto rodín, ktoré sa trápia, súžujú a pre mnohých je ich manželstvo a rodina nie zdrojom radosti a šťastia, ale jedného utrpenia a kríža. Sú aj takéto rodiny. A otec, možno aj pri tejto svätej liturgii o to prosme, a modlíme sa za nich, aby radosť v našich rodinách sme mohli prežívať. Pretože radosť je naozaj veľmi blízka nám, lebo každý jeden z nás, alebo každý človek nechce žiť v nervozite, v zlobe, ale v radosti, v pokoji. Vtedy sa cítime aj naplnení, aj nám fajne, je nám tak dobre prežívať radosť. A dokonca radosť je úplne aj zakorenená v Božom pláne pre nás. Boh nemal v úmysle a vôbec nechce to, že by my sme zažívali nejaké starosti alebo sme zažívali neradosť alebo smútok. Chce, aby sme zažívali radosť, aby sme sa tešili. Ale preto, aby sme túto radosť v rodine mohli zažívať, je to, že to Pán Boh nejako pre nás chce, to vieme, ale potrebujeme aj my urobiť konkrétne kroky. Prvým takým jedným dôležitým krokom je, aby sme mohli žiť radosť v rodine, je láska. Ľúbiť sa. To je základným kameňom, láska. Láska k našemu manželovi, manželke, partnerovi, deťom, rodičom, súrodencom, láska. Svätý Otec povedal geniálnu vetu jednu. A teraz dávajte pozor. Úžasná veta, mne sa veľmi páči. Pápež František nám pripomína, že láska je vždy konkrétna. Ľúbte konkrétneho človeka s konkrétnou tvárou, ktorý žije priamo pred vami. Konkrétneho človeka. Lebo je niekedy jednoducho rozprávať, ale zažíva to konkrétne na danej situácii, na manželovi alebo na manželke, pri ktorom vidím jeho slabosti, alebo ktorý mi ukáže moje vlastné, tak ho ľúbiť, tak potom je to troška komplikované a zložité. Ale keď tá láska nebude o to väčšia, tak ani radosť nedokážeme prežívať v našich rodinách, lebo budeme sa zameriavať len na to nedokonalé, na to zlé, tak aj radosť budeme odsúvať preč. Preto je potrebné sa zamerať na konkrétneho človeka a ľúbiť ho, aj s jeho chybami. Okrem lásky je dôležité mať v rodine otvorenú komunikáciu, rozprávať spolu. Rozprávať sa manželia, rozprávať sa s deťmi, súrodencami, riešiť konflikty. Lebo je jednoducho zamiesť nejaký problém pod koberec, ale keď ste už mali niekedy jogurt, ktorý by ste nechali na slnku, tak on pekne nejako nabopná a v istom momente strelí. Alebo rozpukne sa aj ten teglik. To je to, keď neriešime naše problémy, keď ich len tak zametníme pod nejaký prach. Keď zrazu začne v našej rodine nejaká tichá domácnosť, to je jedna katastrofa. A po istom momente sa len akože ozveme, že sa nič nedieje. Tak ten problém sme nejako pekne zamietli. Ale on niekedy vyjde vonku, lebo s každou nejakým slovom alebo niečím, čo hovoríme, zraňujeme dušu, zraňujeme srdce. A to, keď zraníme, tak potom je ťažko nám prežívať radosť, ak mám zranené srdce. Ale ak jednoduché slovo dokážem použiť, to je prepáč mi, odpusť, alebo dokonca povedať aj v rodine, mám ťa rád, ľúbim ťa. Tak toto sú aj tie slová, ktoré
dokážu tieto rany sceľovať. Nebojme sa hovoriť o svojich pocitoch v rodinách. Počúvať jeden druhého, nielen vlastný egoizmus, ale byť možno, že na porud, mať nastavené ucho na toho druhého, čo mi vlastne chce povedať. Alebo keď neplníme, najmä manželia, keď som dával náuky, tak väčšinou som aj tým snúbencom hovoril to, že plňte si sny a rozprávajte o svojich snoch. Ale aj sa počúvajte, čo ten druhý mi chce povedať. Taktiež rodina nie je len o veľkých udalostiach, ale o prežívaní bežných okamihov každodenného dňa, ktoré nám prinášajú aj radosti, potešenie, ale aj nejaké úzkosti a trápenia. O tom bude prednáška potom inokedy, o ťažkostiach. Tráviť spolu čas. Ak s niekým trávim čas, tak ho dobre poznám. Možno, že niekedy mi ide až na nervy, nie? Ale čím dlhšie sme spolu, tým skôr viem, čo toho druhého poteší. Tak to robme, težme sa. Plňme si sny. Buďme tí, ktorí druhého dokážeme potešiť. Ale manželia. Nebuďme len tí, ktorí jeden druhého berieme ako nejakú samozrejmosť, toho, ktorý mi uprace alebo vyperie, navarí, ale ako jeden dar, pre ktorého som tu a on je pre mňa, aby som ťa prinášal k radosti, aby som ti robil tú radosť. Cez nejaké malé prejavy vďačnosti, lásky, toho, že ti poviem, že ťa mám rád, ale že trávime spolu čas a sa počúvame. Toto sú všetko veci, o ktorých pravdepodobne žijeme v rodinách, o ktorých vieme. A aké dôležité je si to pripomínať. Aké dôležité je pripomenúť si aj v manželstve to, že sa ľúbime. Povedať si to. Aké dôležité je nehľadiť len na seba, ale vnímať toho druhého. Takže nezabudnime na komunikáciu, rozprávajme spolu. Ak chceme mať a prežívať radosť v našich rodinách. Stráviť spolu spoločný čas. A nie len taký, že som tu pri tebe, ale hrám sa na mobile, ale že spolu trávime čas. Rozvíjať svoje nejaké sny alebo túžby. Podporme sa navzájom. Rozvíjať tradície. To, čo tvorí možno, že našu rodinu. Pretože tieto prvky tvoria základ života plný radosti v našich rodinách. Nech Pán žehná a naplňa naše rodiny radosťou, lebo je zakorenená v Božom pláne. Toto je to, čo Boh chce pre naše rodiny. Aby sme žili v radosti. Aby sme toto mohli nachádzať v našich rodinách. A ja prajem nám všetkým, aby naše rodiny, v ktorých žijeme, neboli zdrojom alebo miestom, kde nachádzame iba úzkosť, krik, nervozitu, ale by boli miestom, kde môžeme stretnúť Boha skrze konkrétneho človeka. Ako Svätý Otec povedal, ľúbte konkrétneho človeka s konkrétnou tvárou, ktorý žije priamo pred vami. Robte ho šťastného. Tak ako v manželstve je dôležité, aby manžel robil šťastnú svoju manželku a manželka, aby robila šťastného svojho manžela. Tak to bude šťastný obaja. Tak veľa síly, radosti a pokoja. Sláva Isusu Christu.